się lubię, dajcie lajki, odberimy. Ideme stavať to zle. Joki. Ak ste ho nepočuli, no tak povedal, že ideme stavať. Toto máte dať like a odber. A užite si video. Toto je na viac častí. Sa mi to nechcelo natáčať, ale keď som to už zapol a Ľuboš je tu na prespávačke, no tak čo nenatáčať? Ideme na to. Už to máme aj zoradené. A máme aj Joki. No. Toto dementka. Toto. No tak, to sme už urobili. Neurobili toto. A tohoto týpka. Áno, dobre, máme. Steva. To Ľuboš robil. A ideme stavať jednu takúto. No. Teraz potrebujeme zase takúto. Asi takúto. No. Teraz potrebujeme túto. A čo urobíme? To nikto nevie. Neviem. Jau. Počkaj, dám to. Ja to dám. Ja to dám. Ja to dám sám. Nejde to tam. Raz, dva, tri, štyri, päť. Raz, dva, tri, štyri, päť. Po 5. No, áno. Po 5. Ja neviem, že či to mám dať dvakrát, alebo tak nahať. Zobrať toto, dve tieto. Ja by som dal taký speedrun. To potrebujem 2 klety. Nepočúvajte Ľuboša. Plus. Pes. Ejme pes. Ty si pes? A ty si malé súčko. No, ja som to už spravil. Ty tu robíš pyramídu. Ja som urobil zatiaľ toto. A teraz čo? Jaj, takto. Som už aj Dobre, toto máme. Asi to máme urobiť. Nie, máme to urobiť dvakrát. Mne sa zdá, že nám tu dačo chýba. Neviem. Dúfam, že nie, lebo nechce sa mi už. Raz, dva, tri. 4. Teraz asi máme všetko. Áno, všetko máme. A teraz ideme urobiť. Toto urobíme. A teraz neviem čo, ale dám tam toto určite. 3. Dobre, nespievaj mi tu po japonsky.
kúpte si ho. Tohoto týpka. Ty mi to spievaj, ja zatiaľ budem robiť. Čo teraz? To som už... Dobre, zaspinkal si ako bábätko. Teraz čo? Ty zales. Do svojej búdy. Ty tu máš hviezdu polku. No to si ty. Tá hviezda. A zostaň tam, kde si. Ja to nechcem robiť dvakrát, no. Dobre. Áno, buchol si sa. Nebuchol. Môj pen. Ja chcem dať speedrun, ale tento mi tu prekáža. Ako bobek. Happy. Čo tam? Čo to? Takto. Mne sa to nechce robiť. Dve takéto. Ešte rovno hlad. To je asi všetko, ale nevyzerá to tak. Čo by nevyzeralo, všetko je na svojom mieste. Hehe. Iba si robím srandu. Dobre, teraz to musím prepojiť jak ty. Takto. Jaj, aha, dobre. Ak ste to nestávali, no tak stávajte. Stávajte hneď do 106. Tieto dve, to sú... Mne sa nechce stať ani sedieť. A máme tu Big Bossa. Stvolku. A zdopek z časky to máme. Tak. Jak ty. Keď napočítaš do 5. Tak to počíta Ľuboš. A kričí pritom. Kvôli tomu to bude. Dobre, toto už máme. Teraz potrebujem dve tieto somariny. Ja! Ľuboš, správ to, ty to sa tam nedá dať. Mám to tam. Jau. Ne. A kam by som asi to mohol dať? No kam asi do Tvojho ucha. Správne, ak ste povedali tu, no tak je to pravda. No, dobre, dám to sem. A toto spojím takto tu. Máme kruh. Asi ste to nečakali, ale je to pravda. To je kocka. Jaj, tak je to kocka. Toto máme a toto prepojíme tu. Naopak.
Však to dávam dobre. Mám to dobre? Na pláne to vyzerá takto. A tak toto je zlé. To je zlé. Ty dilino gáčo. My sa tu Mám to hádame. dobre? Je to takto a takto je toto. Dal som to správne? Že áno? Asi hej. A naopak? Kameru. No, mám to aj zo spadu. Zistil som, že to bolo zle. Ale to nevadí. A ďalšie potrebujeme 2 takéto, 4 takéto a tieto 2 dať takto. Ako? Neviem, ale myslím, že ich mám dať takto sem. Naopak. Ups. Tak dobre som to potom dával. Teda nedával. Lebo som to tak ešte dobre nedal. Hehe.